Fazuľový festival je už tradičným podujatím Mestského kultúrneho strediska Moldave nad Bodvou, na ktorom sa stretávajú milovníci jedál pripravených zo strukovín. Fazuľa obsahuje veľa železa, vápnika, draslíka, vitamínu C a vitamínov skupiny B. Vďaka vysokému obsahu vlákniny má blahodárne účinky na zažívanie. Pravidelná konzumácia fazule môže znížiť riziko ochorení srdca, cukrovky a pomáha i pri chudnutí. Je to skrátka zdravý pokrm, to vedeli už aj naši predkovia, ktorí nám zanechali veľa chutných, tradičných fazuľových receptov. Práve na ich základe sa pripravovali tie najchutnejšie jedlá fazuľového festivalu. Do súťaže sa zapojilo 21 družstiev vrátane skupín z partnerských miest. Do svojich stánkov lákali návštevníkov hostia z maďarského Karcagu a Enču. Zišlo sa tu 21 účastníkov tohto už tradičného varenia, aj keď po dvoch rokoch samozrejme, lebo ten COVID nám dal zabrať. Ale konečne sme tu všetci. Máme tu Karcag, partnerské mesta z Karcagu a partnerské mesto Enč, takže má to aj medzinárodnú úroveň. Sme tu mnohonárodnostne, tak je to vynikajúci pocit. Na pódiu odmenili všetky súťažné družstvá, no porota určila aj tých najlepších. Najchutnejšie fazuľové jedlo pripravilo družstvo z Mestského úradu Moldavy nad Bodvou. Suroviny sme použili asi ako každý iný, lebo zadanie bolo asi pre každého rovnaké. No ale to hlavné bolo asi, že sme do toho dali všetci kus svojho srdca a tak sa to podarilo, ako sa to podarilo. A sme vďační vlastne všetkým, aj za možnosť, aj za všetko. Takže ďakujeme určite. Druhé miesto získali fachmani zo Spokroča, ktorí očarili porotu nielen chutným jedlom. Keď sú to fazulové slávnosti, tak sme zvolili mexickú fazulovú chili con carne. A chceli sme sa odlišiť od tých fazulových gulašov, čo každý tu zvykne variť, aj keď síce sme tu prvýkrát. A si myslím, že druhé miesto je veľmi pekná cena za to, že v podstate ani nemáme veľmi skúsenosti so tou, čo sme varili polievkou, ale mali sme priamo z Mexika recept, museli sme ho trošku upraviť, lebo to by nedokázal asi nikto zjesť také tam štiplavé veci, oni jedia. My sme zvolili trošku inakšie servírovanie, jak každý zvolil. Sme v podstate naservírovali tú našu chili con carne do tortilovej misky. A k tomu sme dali taký klasický mexický nápoj, hej, tú tequilu v tej celej tej paráde, hej, aj so škoricou, aj s pomarančom. Symbolickú bronzovú medailu získal tým Strednej odbornej školy agrotechnickej, ktorý pripravil tradičné jedlo z Medzibodrožia. V rámci fazuľového festivalu tiež slávnostne vyhodnotili kampaň Vyčistíme si Moldavu. Primátor Slavomír Borovský sa poďakoval všetkým, ktorí priložili ruku k dielu a podujali sa skrášliť mesto a jeho okolie. Dnes je tu výborná atmosféra. Po dvoch rokoch, čo bol COVID, nebolo nič a sme radi, že my sme súčasťou, že nás kultúrne stredisko pozvalo a sme veľmi radi, že sme dneska tu prišli. Väčšinou čistíme čierne skládky a dostali sme pozvanie tu na od kultúrneho strediska, tak sme prišli navariť fazulový guláš a celkom pekná akcia a dúfam, že aj na druhý rok nás pozvú. Aj na tohtoročnej súťaži vo varení sa ponúkali chutné pokrmy a prevládala rodinná atmosféra a dobrá nálada. O to sa postarali skupiny Trial, Zekereš a Bašavel z Prešova. Deťom fazuľový festival spestrili skákacie hrady, trdelníky a cukrová vata. Ako sa tu cítite? Veľmi dobre. Čo sa vám páči? Všetko. Ochutnali ste niečo? Áno, guláš
čo mal prvú cenu. A čo poviete na tú hudbu? Veľmi dobre. Tá atmosféra, tá zábava, všetko. Veľmi, veľmi dobre. Užívame si to, konečne aj dobré počasie, dobrý program. Dobre sme sa najedli, dobrý guláš sme si dali, pivečko sme si dali a dobre. Po dvojročnej pauze sa naozaj tešíme, že sa nám podarilo opäť zorganizovať toto veľmi obľúbené podujatie Fazuľový festival. Tento rok sa do súťaže vo varení fazuľových jedál zapojilo naozaj, že 21 súťažiacich družstiev, čo je asi najviac, odkedy organizujeme toto podujatie. Naozaj sú to družstva z okolia, ktorí si nás všimli za tie roky a asi považovali toto podujatie za veľmi obľúbené, takže sa prihlásili pre deti a rôznu vekovú skupinu sme mali pripravené rôzne atrakcie, či skákacie hrady, alebo sa mohli zapojiť do rôznych aktivít, ktoré pripravilo občianske združenie Polovníček. Ďalej sme tu mali rôznych predajcov, miestnych remeselníkov aj farmárov, takže ja si myslím, že program bol veľmi pestrý. Kultúrny program sme pripravili naozaj rozmanitý, aby si každý našiel to svoje. Poďakovanie patrí naozaj vedeniu mesta Moldavy nad Bodou a takisto aj mojim kolegynkám a kolegovi, ktorí naozaj srdcom pripravujú tieto podujatia a za každým musím povedať, že to vychádza na jednotku, takže sa tešíme. Touto cestou chcem pozvať všetkých Moldavčanov, ale aj okolie na Mestský deň detí, ktorý sa uskutoční 4. júna v areáli Voda a život pri Budulovských rybníkoch, kde pripravujeme pre deti rôzne atrakcie, detský program, takže sa majú na čo tešiť. Thank you.